Dobrý deň, ja vás zdravím. Práve teraz sa nachádzam v Martine na Holubovej ulici a máme tu v ponuke aktuálne nový projekt, kde budú nájomné byty. A práve teraz by som vám rád ukázal jeden krásny trojizbový byt s výmerou 66 m štvorcových plus krásna terasa a ešte plus balkón. Všetky byty sú moderne zariadené, nové, majú parkovanie, no a my si teraz pozrieme prvý z nich. Takže nech sa páči, trojizbák Martine na Holubovej ulici na prenájom. Byt má hneď pri vstupe samostatnú toaletu, kúpeľňu. No a toto je denný priestor bytu, kde sa nachádza kuchyňa, východ na terasu a obývací priestor. Čiže moderná dispozícia, kuchyňa spojená s obývačkou, dve spálne. No a z kuchyne, alebo teda aj z obývačky, takýto výstup na krásnu terasu, ktorá je orientovaná na juhozápad. Takže naozaj tu si môžete vychutnávať večerné vínko, večerné sedenie, cvičiť, čokoľvek. Takže to je obývačka s kuchyňou. Kuchyňa je vybavená. Nachádza sa tu rúra, varná doska, chladnička, umývačka riadu. Napravo máme jednu spálňu. Naľavo od kúpeľne. Na chodbe sa nachádza kúpeľňa s veľkým sprchovým kútom. Tu sa nachádza toaleta s umývadlom praktickým. No a druhá spálňa. Výstup je takáto chodba, ešte vykrať veľkú skriňu. No a tento byt má ešte aj východný balkón. Tiež pekný veľký, s parádnym výhľadom. A odtiaľ to vlastne vidíte Martinské hole. Takže naozaj veľmi zaujímavý byt. No a čo mňa oslovilo, tak je taká moderná minimalistická architektúra. Keď sa pozriete, tak stropy sú s priznaným betónom. V bytoch je ešte aj klimatizácia, by som nezabudol. No a sú teda riešené moderne, dispozične, sú k dispozícii. Aktuálne máme v ponuke 4, ale rýchlo si myslím, že budú prenajaté. Takže toto je byt číslo 4 na najvyššom poschodí s veľkou terasou. Ak máte záujem o prenajom bytu v Martine, tak budem rád, ak vám budete kontaktovať. Moje telefónne číslo je 0903 73 5556 alebo si pozrite stránku www.riešimbývanie.sk. Takže to bol byt číslo 4. Ja vám prajem krásny deň.